moje príbehy. Tvorivé písanie pre deti. Bolo raz jedno dievčatko a jeden chlapček a tieto dve deti boli doma sami. A zrazu dievčatko hovorí: Pálko, tak sa ten chlapček volal, čo budeme robiť? Neviem, praví Pálko, ja sa tak nudím, až sa bojím, že ma tá nuda zožerie. Ja mám nápad, zvolalo dievčatko Karolínka, tak sa totiž to dievčatko volalo. Aký? Pýta sa Pálko. Poďme spolu písať príbeh do vlastnej knižky. To je skvelý nápad, Karolínka. Ja osobne každý deň zažívam množstvo vecí, ktoré by boli hodné literárneho stvárnenia. Literárneho, opravila ho Karolínka. Veď vravím literárneho. Literárneho. No dobre, dobre, dobre. Ale ako začať? Pýta sa Pálko. Začneme jednoducho úvodom. Aha, teda začiatok na začiatok. A potom v strede sa niečo stane a na konci dobro zvíťazí nad zlom. No super, ale musí tam byť aj drak, rytier a lietajúci tanier. Nie, nesúhlasila Karolínka. Bude tam dievčatko, ktoré číta knihu pod stromom a zrazu drak, skríkne Pálko. Žiadny drak, tak aspoň rytier, ani rytier. Tak to bude nuda. Tak si píš svoju vlastnú knihu, keď spoločná má byť nuda. Aj by som si, ale neviem ako začať. Skúsim asi najprv pokračovaním a potom sa vrátim na začiatok. Alebo napíš najprv koniec, smiala sa Karolínka. Ale to už toľké prekáranie nevydržali počúvať čiesi uši a tak... Hop! A z police vyskočil medzi deti zelený škriatok. Deti, poďte sem, niečo pre vás mám. Predtým, než začnete písať svoje vlastné príbehy, nože si spolu prelistujme túto knižku s názvom Moje príbehy. Z nej sa dozviete veľa o písaní a napísaní, možno aj vlastnej knižky. A tak sa spoločne začítali do knihy pre malých, budúcich veľkých spisovateľov. A ty čo? Nechceš sa k nám pridať? Tvoje príbehy čakajú, už sa nedočkavo mrvia špičke guličkového pera. Tak poď.